tu čo robíš? Ty si mala byť dávno doma. Čo je? Ako si neviem predýchať svoj posledný zážitok. Čo je zas? Asi to bude znieť divne, ale ja potrebujem poradiť. Akože odo mňa, hej? Hej, ty máš najväčšie skúsenosti s fuck-upmi, takže áno. No dobre, tak poď do mňa. Povedal by si svojmu bývalému najlepšiemu kamošovi, že ho jeho žena podvádza? No to záleží, ako bývalý by bol ten kamoš. Dobre, teraz mi to prelož. No, či by som chcel, aby ten kamoš sa ešte so mnou niekedy kamošil, alebo by mi to bolo jedno? Dobre, a keď na to teraz neviem úplne odpovedať? No, tak ti nepomôžem. Aha. No dobre. A teraz to prelož ty mne. O koho sa jedná? O Danicu. Podvádzajú Miro s Ančou. Kto je Anča? Je to podstatné. Vieš, že ani nie. Bože, prečo stále musím mať šťastie na priťahovanie prúserov? Vždy som tam, kde nemám byť a vidím to, čo by som vidieť nemala. Ha, tak to máš po mne, dievča. Genetika nepustí. A teraz šup domov. Že som sa sem ja, kráva, vôbec po tie veci trepala. Bola som svedkom toho, čoho som byť nemala. Počkaj! Počkaj, to akože oni tu? U mňa? Nie akože, ale naozaj. Čiže, Doriti, Lea, ty si ich sem pustila? Ale vidia, som sa schovala do skrine, aby ma tu nikto nevidel, ako si mi kázal. Takže na vine som zasa ja. Ježiš, riešiš úplne nepodstatné veci. Ja potrebujem poradiť, čo mám robiť a ako sa mám zachovať. Vieš čo, Lea, je to úplne jedno, čo im povieš. Aj tak z toho vyjdeš ako debil. A ako to môžeš tak na 100% vedieť? Životná skúsenosť. A toto vyperieš. No, vyperieš.